Tak sme začali stavať Melčice Lieskove, začali sme stavať v prvom rade ten kláštor. A potom sme urobili okolie kláštora a sme sa trochu do toho vžili, tak sme išli stavať potom školu a od školy sme išli do Melčic po jednotu. A najlepšia vec na tej škole je náš húpajúci koník. Keď sa je trošku živý. No trošku. Máme húpacieho koníka. Ferko. Teraz ideme do Melčic. To je sama, tam červené. Toto je futbalové ihrisko s kultúrákom. A tu je tá družstevná rola, ktorá nám trvala dlho. A tu je obecný a kebab ešte. A ešte tu potom sú stavebniny a tam KOB jednota. Potom sme začali stavať